pondelok a útorok sme mali vzácnu návštevu. Svojou prítomnosťou nás podstiela pani riaditeľka na monitoringu tohto projektu a zhodnotila tento projekt ako úspešný. V pondelok sme sa stretli s deťmi neformálne v Pizza Hut a v útorok priamo pri ich práci v Plumber House, kde sa pani riaditeľka stretla aj s pedagógom a školiteľom celého workshopu Trevorom Lowmanom. Práve teraz sa nachádzam na mieste, ktoré v Plymouth mám veľmi rád. Toto miesto sa nazýva Royal William Yard a v podstate ide o bývalé potravinárske sklady. Tieto sklady boli vybudované v roku 1826 až 1835, navrhnuté architektom Sirom Lynnom a boli pomenované po kráľovi Williamovi IV. Royal William Yard má rozlohu okolo 16 árov. Ide o teda významnú stavbu a okrem toho, že tu teda boli potravinové sklady, bola to aj významná lodenica Devonportu. Patrila teda ministerstvo obrany, ktoré potom toto miesto v roku 1992 odovzdalo mestu Plymouth a až od roku 1999 sa tu vďaka developerskej kooperácii a súkromným spoločnostiam toto miesto zmenilo na také kultúrne a bytové priestranstvo. Royal William Yard je komplex budov v klasicistickom štýle. Za mnou sa nachádza jedna z nich, Clearance. A v súčasnosti je táto budova prerobená na obytnú zónu a nachádzajú sa v nej loftové byty. Budovy v Royal William Yard sú klasifikované ako budovy zaradené do kategórie 1. a 2. storočia klasicistického štýlu, o čom svedčia napríklad aj tieto stĺpy, ktoré sú v jednoduchom dorskom slohu s hladkou hlavicou a bez petky. Práve sa nachádzam pred jedným z najstarších hotelov v meste Plymouth, The Duke Cornwall Hotel, ktorý v súčasnosti patrí spoločnosti West End Best. A tí, čo tu boli so mnou pred 5 rokmi, si asi pamätajú, že v tamto tej veži sa v podstate podáva čaj o 5. za asi nemalé peniaze, ak si dobre pamätám. A ak nie, tak ma opravte. Tomuto hotelu sa štýl určite nedá odoprieť, ale na mňa pôsobí teda dosť divne. A ako host asi pravdepodobne by som sa tam neubytoval. Skôr to na mňa pôsobí ako dom z Adams Family.